pre mňa nikdy nebude človek s excelovským číslom. Z toho sa tí ľudia, choďte im to vysvetliť, že máte najlepší štrukturálny deficit, v Bruseli vás potlapkali po pleci a 900 tisíc ľudí si nemôže kúpiť pravidelne výživné jedlo. No tak ak vám záleží na tom, aký bude štrukturálny deficit, nech sa páči. Mne záleží, aby 900 tisíc ľudí na Slovensku netrpelo chudobou a mohlo si zadovážiť v 21. storočí kvalitné jedlo. No tak takáto vláda vznikne, ak bude Hlas rozhodujúcim faktorom po budúcej one. A vás nech netrápi, s kým to bude, ale bude to konečne vláda, ktorá sa bude starať o ľudí, pretože vy ste tých ľudí nehali tak. Pomíňali ste miliardy, tie čísla sú zlé, tí ľudia so slzami v očiach rozprávajú, že nevedia prežiť a vy mi tu budete rozprávať, aký ste boli úžasne proreformní. Mali ste niečo aj postaviť, mali ste niečo dobudovať, mali ste niečo opraviť, ani to ste neurobili, lebo ste všetko po minulých vládach zastavili a len rozprávate, koľko prišlo z plánu obnovy peňazí.